hľadáme vo Zvolene a v Bystrici, respektíve v okolí týchto miest, pekné chalupy. Menili sa za tie roky parametre chalupky vysnívanej? Áno, od takej maličkej až čím väčšia, tak tým lepšie. A dôležitá pri chalupe je lokalita alebo kvalita stavby? Podľa mňa lokalita. Koľko do toho chcete investovať? 180 tisíc. Nové bývanie v nedeľu o 17.50 na Jojke.